som čítal jeden nápis, ktorý mi ostal, že prírodovedec, či profesor, či čo, Davrling, či tak nejak sa volal. Vyhlásil, že človek je najinteligentnejšie zviera, či živočích na zemeguli. Človek podľa mňa považuje niekde do stredu, čo sa inteligencii týka živočíchov na zemeguli. Zvieratá majú oveľa väčšiu inteligenciu ako my ľudia. Záujem o kinológiu u mňa prebudil jeden pekný film. A to som bol ešte vtedy decko, asi nejaké 12-ročné. A bol to poľský film Štyria tankisti a pes. Ešte nespokojné. Na druhý deň, keď som videl tento film, tak som išiel odviazať starého otcovho psa, ktorý bol kríženec, pouličná zmes. Volal sa Bobby, chlpáčik, a začal som toho cvičiť. Tak, ako ma to napadlo, hej. A som ho naučil. Ako 14-ročný? Nie, už som mal 15. Keď sme s otcom prišli bývať sem do Krtíša, tak sa okolo našich činžakov potuloval pekný bastardík, takých 10-12 mesačný pes mohol byť. Tak sme ho s bratom zobrali hore, keď nikto nebol doma. 3 týždne sme ho chovali na čierno na balkóne. Jedného krásneho večera otec pozeral fotbal v telky a bol veľmi vytočený, lebo komu fandil, tak tým sa nedarilo hrať. Vyskočil, zobral si cigaretu, zápalky, ide na balkón, nikdy nechodil na náš balkón si zapáliť, teraz tam sa pobral. Otec otvorí dvere, ide na balkón, zapálí si, oprie sa o balkón a skúta pes. Ty taký fukot, otec vnúka, len tak prášil. Dnes sa zavolal na raport. No, raport bol taký, že ešte to. Dostali sme pár poza uši, a jeden aj druhý. A psa sme museli pustiť tam, skadia sme ho dostali. Chudák, a tam mesiac sa potulovala kolo baráku. Od 14 rokov berem inzulín, žijem s ním, bez neho by už život pre mňa neexistoval. A už dneska väčšina ľudí vie, že rokmi pribúdajú diabetické následky. Na cukrovku ako takú sa neumiera. Umiera sa na diabetické následky. No a mňa akurát navštívili. Diabetické následky sú aj to, že sa upchávajú cievy na končatinách, na rukách, na nohách, na očiach a podobne. Takže mňa akurát postihli vlani tieto následky a pekne, krásne zaživa mi začali hniť prsty na nohách. Takže museli sme si ich dať odrezať. Je to veľmi nepríjemný pocit, lebo ľudská hniloba strašne smrdí. A ja som si ju cítil vlastným nosom. No ale s tým treba sa vedieť len tak naučiť akurát žiť. A toto bude pokračovať, kým môj život bude existovať životom. No ale s tým sa nič nedá robiť. To už viem viac menej od detstva, že to tak bude. Len som to nečakal v 50-ke, ale tak čakal som to v 55-60-ke. Takže som predstihol. Čakal som horšie, že bude fungovať. To je ten, čo bol najlepší, keď bol malinký. Teraz ho považujem za slabšie. 19,5 som mal, keď som sa ženil zhruba. A vtedy som sa rozhodol na základe toho, že doktor Schwarz založil v tom období, v ten rok, kinologický klub vo Veľkom Krtíši. Ja som sa nedišiel prihlásiť bez psa. Ja som chodil rok, bez psa na cvičáky rok. A potom som si kúpil prvého psa, ktorý sa mi bohovsky podaril, to bol najlepší pes v mojom živote. Ale viac som sa učil ja od neho, ako on odo mňa.
No teraz už. Já jsem se v životě dvakrát doženil a dvakrát rozvedl. Samozřejmě ne za to, že jsem to já chcel, ale tak při prvom manželství, z kterého mám jedného syna, manželka se zalúbila do jiného pána a tím pádem náš vzťah padl. Zkoušel jsem aj v texte, aj v čísle, nedal se. No ale tak ale jako si to posílal v starom telefóne, já nevím. Tak to, jako je to napísané. Ale toto bol text správy. Naši. Ale už tak to je somarina. Po tomto rozvode som bol asi 10 rokov samostatná jednotka. V tom živote boli aj pekné chvíľky, samozrejme to nemôžem opierať. Potom som sa oženil s mladou kočkou, s pomerne veľmi mladou odo mňa. A po nejakých 9-10 rokoch spoločného života mi tiež veľmi pekne povedala, že sa rozhodla, že už nemá u mňa záujem, lebo ma neľúbi a že zosťahuje. Ono to bolelo veľmi, ale človek si na to zvykne. Ja tvrdím, že si človek zvykne aj na šibenicu. A že sa ľudia budú sami vešať, len už konečne odídu pred tohto sveta. V niektorých rokoch sme založili, to už bolo v Bošinciach, veľkokritickú kinologickú záchrannú brigádu, kde sme sa venovali vyhľadávaniu stratených a zatulených osôb. Pri tejto záchranskej činnosti sme sa viackrát zúčastnili ozajstných akcií. Živých sme nenašli. Ak na to psa nepripravíš, tak ti neoznačí mŕtvolu. Musíš ho na to privieť. A my sme sa venovali záchranáčenie živých osôb. Jedného v Detve sme hľadali, kde sme boli pozvaní v rámci asociácií záchranárskych psov. Ale aj toho našli hrybári až o nejaké 3 mesiace, tiež bol obesený. Tento byt je školský byt a v minulosti predo mňou ho používala školská hudobná kapela a žiaci tu údajne sa učili hrať hudbu. Ale keď som prvýkrát vošiel do tohto bytu, tak som veľmi rýchlo prišiel na to, že oni sa tu učili aj rôzne iné veci robiť, nie len hudbu. Bývam tu vďaka tomu, že školník, ktorý nastúpil na moje miesto, vlastne nemal záujem o tento byt a nechcel tu bývať. Takže len preto som tu ostal, pre nič iné. Spomínam si hlavne na svojho prvého psa. Bol super dobrý pes. Vďaka nemu som sa vlastne naučil a zasvetil do týchto kinologických, výcvikových, rôznych záhryzov. Ak niekto chová psov, kusovky a predáva ich do výkupu pravidelne, tak tomu slzu nevytlačí nič z oka. Lebo on to robí chudáčisko vďaka tomu, že nemá zamestnanie a chce nejako prežiť v súčasnej spoločnosti. Tam človek, ktorý cíti ku zvieraťu zhruba to, čo ja, tak musí pustiť slzu. Či je to štenia alebo dospelý. Tak pohľadka je mňa trošku... Nie, toho psíka. Vzhľadom na môj zdravotný stav vlastne môžem ďakovať tomu, že som mal psov a mám psov. Môžem ďakovať psom, že som teraz v takej kondícii, ako som. Jednoducho pre diabetika pohyb aktívny a pravidelný, to je super dobrá vec.
to je, tak jedna ku jednej by som to rovnal, inzulín sa rovná dobrému psovi a dobrému pohybu. Pozor na prsty, som ti zabudol, zase ťa ujebal. No, veľmi. Veľmi bolia. V tom momente ani nie, ale chvíľku potom prichádza tá bolesť. Ja som si ani neuvedomil, keď ma pes držal za ruku, že mi vlastne mňa drží, až potom, keď pustil, vieš, v tom momente nereaguješ. Ale potom... Ako keď pridávaš hlas na rádii, treba, tak mi prichádza bolesť. No, dám ti rukavník. Neublíži ti. No, zakosne to rukavníka po zápasu s tebou. Utekaj, Vili, preč. Vili, ahoj. Ja z vlastnej skúsenosti a z vlastných ozajstných zážitkov viem, lebo som to viackrát zažil, vtedy, keď ja som konkrétne potreboval akú takú malinkú pomoc od kamaráta, od človeka, od rodiny, nedočkal som sa, iba opak sa stalo, že mi podložil ten, ktorý človek nohu, len aby som ešte viac spadol. Toto pes nikdy nespravil ani jeden. Ba opak sa stal pravdou, že vtedy, keď som najmenej čakal, že pes mi pomôže v bežnom živote, konkrétne keď som bol napadnutý človekom, bez povelu pes zakročil a nedovolil človekovi, aby mi ublížil. A nebol vo výcviku k tomuto ani vedení ten pes. To bola suka. S tým slovom, že pes najlepší priateľ človeka, tak s tým úplne súhlasím. Len ide o to, že ak sa psovi trošku venuješ, tak ti to stokrát vráti. Ak sa mu nevenuješ vôbec, tak jeden druhému pôjdete skôr alebo neskôr na obťaž.